Cita tecnico. Skutky apoštolov svätého Pavla. Nie v hýre, nie opilstve. Nie v smilstve a necudnosti. Nie v svároch a žiarlivosti. Ale oblečte si Pána Ježiša Krista a o telo sa nestarajte podľa jeho žiadostí. Syn môj. Vždy som priveľa rozprával. Dnes prvýkrát som počúval. Počúval som jeho.
Neskoro som ťa začal milovať, o krása taká stará a taká nová. Neskoro som ťa začal milovať. Volal si, kričal a tak si prehlušil moju hluchotu. Skvel si sa, žiaril si a tak si zahnal moju slepotu. Šíril si sladkú vôňu a ja som ju vdychoval a túžil som po tebe, amen. Ochutnal som a teraz lačniem a smedí ma. Ponížil si sám seba. Ponížil si cisára, môjho syna. Ponížil si celé impérium. Si vylúčený spomedzi rečníkov cisárskeho dvora. Nie si viac hlasom cisára. Nikto už nikdy nebude počuť tvoj hlas. Si zradil našu pravdu. Vyzeráme ako blázni pred celým impériom. Nebudem tolerovať, aby si z nás ktokoľvek robil posmešky. Nie si tu už viac vy...